Po tretíkrát v tejto sezóne zavítal ružomberský divák na štadión a po tretíkrát odchádzal maximálne spokojný. V zápase s Košicami sa Šimčovi chlapci opäť ukázali v dobrom futbalovom svetle. Behali, kombinovali, ale najmä strieľali góly. A veru, bolo sa na čo pozerať, alebo v prípade košického brankára bolo čo loviť zo siete. A to ani nemusel dlho čakať, lebo domáci tím si slovo zobral hneď po úvodnej oťukávačke. Na Tofilovského to najprv skúšal Ďubek, o chvíľu z rovnakej pozícii aj Lupták, ale brána im bola priúzka. V 15. minúte sa však zadarilo. Prihrávku zo zadu Luptákovi šikovne prepustil Lovás a rýchlonohý krídelník ukázal, že rátať s ním možno aj v útoku. Celý týždeň som ani nevedel, či budem hrať, tak som šťastný, že sa podarilo a že som pomohol mužstvu k víťazstvu. Rúža po góle kvítla aj naďalej. Pekárovo zakončenie síce Tofilovského prekvapiť nemohlo, ale o 3 minúty už iba neveriacky krútil hlavou. Zraneného Lovása nahradil Afričan Mulumba Mukendi, ktorého prvé domáce vystúpenie v lige bolo mimoriadne očakávané. A 27-ročný útočník si zrejme preštudoval manuál, ako to zvládnu čo najlepšie, lebo originálnejšiu premiéru si ani nemohol želať. Tofilovský svoj výkop trošku odflákol a lopta sa Mukendimu od prs odrazila priamo do prázdnej brány. Bol to môj prvý dotyk s loptou a hneď z neho padol gól. Ďakujem Bohu, že som to dokázal. Náš zámer bol hrať dnes po zemi. V podstate ten prvý gól nám aj tak vyšiel, dali sme gól po akcii po zemi. Potom samozrejme s príchodom Kelvina sme to zmenili a ukázal sa, že fakt bol prínosom pre nás v tomto zápase. Ružomberok viedol v 30. minúte s pohodlným dvojgólovým náskokom, ale dlho si ho neužil. Po nedorozumení v obrane lopta dopadla v peťke priamo pred Nováka, ktorý už nemal problém zakončiť. Domáci za stavu 2-1 potom vypli a nechali hrať Košice. Východniari to naplno využili najmä v úvode druhého dejstva, robili, čo sa im zapáčilo a cez zaspatých Ružomberčanov prechádzali ako nôž maslom. Veľmi ustrachane sme vstúpili do druhého polčasu a nechápem, prečo sme si dačo povedali v šatni a neviem, ako sme to nesplňali a tretí gól nám pomohol a odtedy sme si už kľudne dokráčali ku koncu. Stále sme chceli, že ešte sa s tým zápasom dá niečo robiť. Hrali sme druhý polčas od toho, aj od toho prvého gólu, čo sme dali, sme hrali dobre, no škoda. Tie 20 minút, jak som povedal, na stály zápas. Domáci futbalisti dokončili svoje víťazné dielo v 66. minúte. Akcia po osi Almasky, Serečin Mukendi nadvihla tribúny, ale radosne si mohli zakričať až po tomto raketovom Ďubekovom zakončení, ktoré div, že nepretrhlo sieť. Myslel som si, že by tá odrazená lopta mohla ísť do môjho priestoru a potom som sa snažil len ju dobre trafiť a akurát mi skočila, takže som rád tomu gól. V závere ešte Košice vystrčili rožky, lenže ani z Gálovho ani Novákovho zakončenia už nezapršalo. Ružomberok tak zvíťazil presvedčivo 3-1 a domáce hradby zostali nedobité aj po treťom zápase. Košice vedia hrať dobrý kombinačný futbal, tak toto víťazstvo si veľmi vážime, že tretíkrát a doma sme vyhrali, takže veľmi cenné víťazstvo. Mám radosť aj za mužstvo, pretože sme sa dostali na čelo tabuľky. Navyše hrali sme doma a tento zápas bol pre nás veľmi dôležitý. Corgonliga má aktuálne za sebou 5 kôl a Ružomberok sa vďaka parádnej bilancii naďalej drží na čele tabuľky. No či tam skutočne patrí, sa ukáže už čoskoro, najmä v čaká trojlístok Žilina, Trnava a Slovan. A práve vysvedčenie z týchto súbojov určite veľa napovie o sile tohto tímu. Máme sa teda na čo tešiť.